Pri dnešnom videu ti chcem ukázať rôzne druhy sediel, ktoré sa používali v minulosti a väčšina z nich sa používa aj teraz. Takže anglické sedlo je teraz asi najbežnejšie, ja tiež používam anglické sedlo a je vlastne ľahké a elegantné. Jazdec v ňom cíti každý pohyb koňa a používa sa pri skákaní, drezúre niekedy, ale aj pri rekreačnom jazdení. A ak by si mal o takéto anglické sedlo záujem, tak mi určite napíš do komentáru, pretože je u mňa na predaj. Ďalej, ako už môžete poznať, podľa fotky je westernové sedlo, to je väčšie a pohodlné ako anglické. Má typický roh vpredu a hlboké sedadlo a používali ho kovboji, ktorí trávili celé dni v sedle, a takisto je vpredu tá hruška, kde sa dávalo lano, keď sa chytal dobytok. Dámske sedlo, tak dámske sedlo má obe nohy na jednej strane. V minulosti ho používali ženy, aby mohli jazdiť aj v dlhých sukniach, a dnes sa objavuje najmä pri historických ukážkach. Už si môžeš tipnúť, aký typ sedla je toto sedlo, a áno, je to drezúrne sedlo, ktoré má hlboké sedadlo a dlhé rovné opierky. Pomáha jazdcovi sedieť v spriamene a presne viesť koňa, no a používa sa v drezúre, kde je dôležitá elegancia, rovnováha a presnosť pohybov. Dostihové sedlo je veľmi ľahké, niekedy váži menej ako 1 kg. Jazdec na ňom takmer nesedí, ale stojí v strmeňoch a je určené pre pretekárske kone, kde rozhoduje rýchlosť. Toto je možno taký netypický druh sedla, ale je to austrálske sedlo, ktoré spája pohodlie westernového a ľahkosť anglického sedla. Je stabilné a vhodné na dlhé jazdy v teréne. Používajú ho jazdci, ktorí trávia s koňmi celé dni v prírode. A ako posledné ti dnes ukážem voltížne madlá, ktoré pomáhajú pri gymnastike na koni. Jazdec sa ich drží, robí rôzne cviky a udržiava rovnováhu. Voltíž spája silu, ladnosť a dôveru medzi človekom a koňom.